Dobrý deň, vítajte na dnešnej trhovej štvrťhodinke. Panika skončila aspoň pre dnešok a my sa hlásime s našim aktuálnym spravodajstvom. Predtým, ako prejdeme k tomu, čo sa deje na trhoch, dovolím si vás upozorniť, že informácie odporúčané tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu, že spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií. Z obchodovania na finančnom trhu súvisia rizika možných strat, pokiaľ si neste vedomí všetkých týchto rizik, našlite stránku trimbroker.com a sekciu poradenia rizika. Takže pozrieme sa na to, čo sa nám deje na trhu. Dejú sa zaujímavé veci. Včera sme počas dňa sme videli v podstate hneď od rána spršku negatívnych správ po spomalení Číny, slabých nemeckých a francúzskych dátach, takisto americké dáta neboli nejako dobré, britská recesia hlbšia ako sa očakávalo a napriek tomu sme nevedeli nejaký výrazný výpredaj na rizikových aktívach, okrem teda aj z tej slabosti eura. Avšak akcie a komodity ostávali pomerne stabilné a odmietali vytvoriť ďalšie dno. Včera inak pokojné obchodovanie vlastne mierne vyrušila správa o tom, že čínske banky nenaplnia plánovaný úverový rámec, ktorý mal byť poskytnutý ekonomike. To znamená, že z nejakého dôvodu sa proste do ekonomiky nedostane toľko úrokov, ako sa pôvodne očakávalo. To samozrejme je negatívna správa a komodity aj zareagovali s tým výpredajom, avšak ten bol skoro okamžite skúpený a takisto sme nevideli nejaký výrazný pokles. Čína dnes v noci oznámila balík stimulov, to znamená, že začína brať situáciu vážne, čo je samozrejme istá pozitívna správa. Čo sa týka dnešných dát, francúzska a nemecká spotrebiteľská dôvera vyšla o niečo lepšie, čo samozrejme dobre zobrali aj komodity a akcie. A keďže dnešný fundamentálny kalendár je takmer úplne prázdny s výnimkou spotrebiteľské dôvery podľa University of Michigan, ktorú budeme mať dnes po obede, tak preto vidíme isté pokojné obchodovanie a ako keby vlastne rizikové aktíva odmietli nejaký ďalší pokles a hľadajú si skôr dôvody na ďalší rast. Dôvodom na rast, respektíve pokles rizikovej averzie je ten, že dlhopisový trh je pomerne pokojný a francúzsky spread sa prudko prepadol počas posledných dvoch dní. Ten prepad sa začal potom, ako agentúra Moody's potvrdila francúzsky rating na AAA, aj keď teda výhľad nechala negatívny a pohrozila Francúzom, že ak niečo nerobia s tým verejným dlhom, ktorý pomerá HDP stále rastie, rating bude znížený. Avšak napriek tomu za posledné dva dní ten spread sa prepadol o 20-30% a výnosy na francúzskych 10-ročných dlhopisoch sú najnižšie v histórii. Takže vlastne vidíme pomerne zaujímavú situáciu, kedy ešte pred niekoľkými dňami sme neustále písali o tom, že kapitál prúdi do bezpečia, do nemeckých a amerických dlhopisov. Aktuálne vidíme, že výrazný kapitál prúdi aj do francúzskych dlhopisov. To znamená, že trh pravdepodobne začína oceňovať Francúzsko na inej úrovni ako Španielsko a Portugalsko, respektíve, že ho nezaradia úplne do tej periférie a do krajín PIX. Klesajú v podstate všetky spredy a preto vidíme určité upokojenie nálady. Čo sa týka politiky a gréckej eurozóny a krajín PIX a tak ďalej, v podstate o tomto ostáva stále isté ticho, ale zaznievajú vyjadrenia a vlastne skupiny vedenej Montim, čo je v podstate celá periféria, že sú odhodlaní Nemecko presvedčiť do toho, aby vlastne išlo do projektov eurobondov, čo bude teda veľmi zaujímavé, pretože Nemci to neustále odmietajú. Takisto je pozitívna správa tá, Der Spiegel napísal, že Nemci začali pracovať na pláne podpory rastu, ktorý má 6 bodov a mal by sa vlastne zameriavať na obnovenie rastu. To znamená, že Nemci budú mať svoj vlastný návrh rastu, čo je v podstate pozitívne, pretože sa bude debatovať aj o francúzskych návrhoch a Nemci prídu pravdepodobne so svojimi vlastnými. To znamená, že zatiaľ teda nevidíme nejakú výraznú negatívnu správu, teda samozrejme na to, že grécke vláde sa prudko prepadli príjmy, že španielské banky, konkrétne banky, budú potrebovať viacej peniazy na svoju záchranu a takisto, že portugalskí socialisti už začali žiadať to, že v podstate Portugalsko bude potrebovať ďalší rok na to, aby splnilo svoje rozpočtové škrty. To znamená, že na periférii nič nové, šetriť budeme zajtra, avšak aj tak nás zachránia a keby nás nezachránia, my to aj tak nemôžeme. Avšak toto stále pre trh nie sú nejaké nové správy a preto v podstate s výnimkou rastu USA a prepadu eura vidíme odmietnutie ďalších poklesov rizikových aktív a vyzerá to tak, že začínajú si hľadať svoje dno. Čo sa týka EURUSD na jednom grafe vidíme, že po včerajšom novom vytvorenom dne 22-mesačnom vidíme istú konsolidáciu. Keď sa pozrieme na dlhodobejšie výhľad, tak ten v podstate ostáva rovnaký. Zásadné je to, že sme vytvorili nové dno, to znamená, že to je medvedí signál a ďalšie smerovanie, ako sme si aj včera povedali, je najprv niekde k úrovni 1,1
1,25. To bude taký prvý silnejší support. Aktuálne sa pohybujeme na úrovni 1,2580, čiže vidíme čiastočné mazanie strát. Avšak ten strendový výhľad ostáva klesajúci. Na intradennom grafe vidíme tvorenie istého dna, avšak zatiaľ stále nevidíme to, čo by sme potrebovali vidieť pre širšiu obnovu alebo respektíve aspoň krátkodobý rastový trend na euro USD a čiastočné vymazávanie strát. To by sme potrebovali prejsť nad 1,26 a zatiaľ ani tieto ranné správy, ktoré sme videli, to znamená, že nezavideli pomerne pozitívne správy, napriek tomu nevidíme rast euro USD, to znamená, že obchodníci naďalej ostávajú naladení skôr v prospech dolárov. Avšak dolárový index začína byť pomerne silne prekúpený, to znamená, že by si to pýtalo korekciu, avšak tá nepríde len tak rýchlo. Obávame sa aj toho, že keďže prichádza dlhý víkend, tak dneska nebudeme vidieť nejaké výrazné volatilné obchodovanie. Jediné, čo by mohlo euru v podstate dneska pomôcť, bolo buď vyjadrenie Nemecka smerom k podpore rastu, že by v podstate bolo ochotné rokovať aj o francúzskych návrhoch, alebo zatváranie krátkých pozícií na euro USD, pretože zatiaľ dnes nevidíme nejakú pozitívnu správu, ktorá by v podstate mohla euru výrazne pomôcť, pretože tie problémy sú veľké, otázok ostáva veľa, odpovedí je málo. Dohoda nenastala na žiadnom samite, ďalší samit bude až niekedy v júni, grécke voľby budú až niekedy v polke júna, to znamená, že zatiaľ nevidíme nič fundamentálne a muselo by prísť naozaj nejaké vyjadrenie buď z ECBčky, alebo proste od nejaké veľké inštitúcie na podporu eura. A toto zatiaľ nevidíme. To znamená, že v prípade a neúspešného prelemania úrovne 1,26 sa prikláname skôr k výberu ziskov a podobnému obchodovaniu, ako sme videli včera. To znamená niekde medzi úrovňami 1,25-1,26 a v podstate toto obchodovanie a vymanenie z tohto úzkeho konsolidačného pásma ukáže, že kam sa euro USD bude vyberať. Zatiaľ ten výhľad ostáva stále negatívny. V prípade, že by prišlo k prerazeniu úrovne 1,26, ktoré sme naozaj blízko, by sme mohli vidieť rast až niekde k úrovni 1,2650, ale skôr nie, musíme preraziť túto úroveň. Standard & Poor's takisto odmieta nejaký ďalší výraznejší pokles, hoci ten strednodobý výhľad ostáva medvedí, pretože sme prerazili túto dôležitú líniu klesajúceho trendu. To znamená, že smerujeme nadol, avšak po včerajších pozitívnych správach, keďže zverejňoval výsledky Hewlett Packard, takisto Dow Chemical si s Kuwaitom vymohol, že dostane vyplácanie tých škôd, ktoré mal spôsobené, on sa tam súdil a dostane výčet 2 miliárd. To znamená, že napriek včerajším pomerne zlým, respektíve nejako pozitívnym makroekonomickým správam z USA, v podstate vidíme istú obnovu na indexe Standard & Poor's. V podstate ten strednodobé smerovanie podľa nášho názoru ostáva k úrovni 1275 a ostane tým smerom, pokiaľ neprekročíme aspoň 1400, respektíve 1330 smerom nahor. To je vlastne táto úroveň. Z intradenného pohľadu vidíme, že sme sa dostali nad včerajšie vrcholy, respektíve nad posledné vrcholy, ktoré boli na úrovni 1330, čo je pozitívny signál. A v prípade, že bude pokračovať, raz by sa mohli dostať niekde k úrovni 1340, čo je táto úroveň. Táto úroveň je zásadná, pretože 1340 je práve táto rezistencia, ktorá tvorí hranicu medzi strednodobým rastom a klesajúcim trendom. A v prípade, že by prekročil index túto hranicu, tak by sme mohli vidieť odhodlanejší rast a silnejšie vymazávanie ziskov. Čo sa týka intradenného supportu, ten je na úrovni 1318 a v prípade, že bude udržaný, tak preferujeme rast až niekde k úrovni 1330-1340, kde by sa v podstate mohla odohrať bitka o to, že či ide len o krátkodobé vymazávanie strát, alebo sa tie zisky ďalej rozšíria. Dnes neočakáme nejaké výraznejšie korporátne správy, preto stále bude o tom sentimente. Európske akcie boli naladené ráno pozitívne a preto v podstate na akciách vidíme to postupné vymazávanie ziskov. Akorát zásadné bude, či prekonáme 1340 alebo nie. DAX podobne. Z intradenného pohľadu vidíme, že sme sa dostali nad včerajšie vrcholy. Pozitívnou správou bolo, že ako sme spomínali, pozitívne výsledky spotrebiteľskej dôvery, tam boli nové dáta vyšli lepšie, ako sa očakávalo a staršie dáta boli revidované smerom nahor. To znamená, že vlastne pozitívna správa. A tým, že sme prekonali túto rezistenciu na úrovni 6350, tak sa otvára priestor až niekde k úrovni 6450 a 6500. Toto je však by mohla byť konečná pre ďalší rast indexu, pretože ako vidíme na dennom grafe, toto je veľmi silná rezistencia,
ktorá jedine ak by bola táto prekonaná, tak by sme mohli vidieť ďalší rast. Avšak na rast európskych akcií všeobecne by sme potrebovali buď nejaké veľké plány na podporu rastu, alebo aspoň nejaké skutočné posunutie sa eurozóny dopredu a hlavne vyriešenie gréckej otázky, pretože zatiaľ to, čo vidíme, sú hromadiace sa problémy aj v Grécku, aj v Španielsku, aj v Portugalsku a európske samity, ktoré v podstate neprinášajú nejaké riešenia, len sa politici stretnú, vymenia si svoje takmer úplne opačné názory, ktoré pozostávajú z názorov periférie versus Nemecko, Fínsko, Holandsko a niekoľko málo krajín. To znamená, že kým sa tu nenájde konsenzus, tak to podnikateľské prostredie v Európe, ktoré okrem toho bude čeliť aj zvyšujúcim sa daniam, nie je veľmi dôvod, aby bol naladené veľmi pozitívne. To znamená, že to, čo vidíme teraz, my stále pokladáme za v podstate nejakú korekciu toho posledného výpredaja a zatiaľ teda nevidíme priestor na obrat trendu. Strednodobé smerovanie indexu DAX by sme videli niekde v úrovni 6180-6200, toto bude prvý silnejší support a v prípade oprázenia by sme mohli ísť až niekde v úrovni 5500. Všetko bude záležať od toho, ako sa politici k tomu postavia. Jediné, čo vlastne môže pomôcť, sú nejaký obrovský balík stimulov, ktoré sme však v minulosti videli a preto v podstate by mohli aj teraz pomôcť, ale zatiaľ to nebolo nejako ohlásené a zatiaľ neexistujú nejaké konkrétne plány a preto by sme zatiaľ neboli prílišní optimisti a zatiaľ si teda rizikové aktíva iba hľadajú nejaké svoje dno. Pozrime sa na zlato, tam sme takisto videli výrazné odmietnutie ďalšieho prepadu, to znamená, že vlastne zlato sa zastabilizovalo nad úrovňou 1540-1550 a pokúša sa dostať nahor. Z intradenného pohľadu vlastne vidíme najprv toto veľké odmietnutie toho výrazného poklesu, tento včerajší prepad to bola Čína a vidíme, že v podstate na úrovni 1550 je dosť silný support, ktorý by aj dnes mohol vydržať. Kam by sa zlato mohlo posunúť v najbližších dňoch. Preferujeme, keďže sme održali 1550, tak by sa zlato mohlo opätovne pokúsiť o rast na úroveň 1580, to je vlastne táto úroveň. V prípade, že by prekonali, by sme mohli ísť na 1600. Úroveň 1600 je vlastne výrazná intradenná rezistencia a v podstate pokiaľ nebude prekonaná táto úroveň 1600, tak zlato stále iba konsoliduje v blízkosti svojich posledných minim. To znamená, že až keď prerazíme 1600, tak by sme videli priestory na ešte výraznejšie nákupy. Zatiaľ sú to len také špekulácie na krátkodobý rast, respektíve zatváranie krátkých pozícií. To znamená, že v prípade, že neudržíme 1550, ideme na úroveň 1530 až 40. V prípade, že udržíme a prerazíme 1500, v podstate túto intradenný vrchol 1560-65, tak by sme mohli ísť na 1580. Tá razancia, za koho bol odmietnutý ďalší pokles z Rahikovo, naznačuje to, že by sme mohli vidieť zatiaľ aspoň krátkodobé dno a pokus o vymazávanie týchto posledných strát. Čo sa týka ropy, tam takisto sme videli dosť výrazné odmietnutie poklesu pod úroveň 90, to znamená, že to nahráva istému odrazu. V podstate fundamenty na rope sa nejako výrazne nezmenili, naďalej tam ostávajú historicky najvyššie úrovne zásob v podstate odkedy sa merajú v Cushingu a najväčšie úrovne zásob u producentov za posledných 20 rokov. To znamená, že fundamenty sú zlé, ale dnes sa ropa skôr sústredí na to, ako rastú americké akcie a preto rastie aj ona. Čo týka nejakého strednodobého prvého silnejšieho rezistentu, mohol by byť na úrovni 93,50 až 94. Podľa nášho názoru zatiaľ na prekonanie tejto úrovne nie je výrazný dôvod, pretože ten Cushing je naozaj plný a potreboval by sa začať postupne odčerpávať, pretože americká ropa môže mať čoskoro podobný problém, ako mal zemný plyn. A to je to, že vlastne keď je plný Cushing, tak keď je vlastne ropy dosť, domáca spotreba klesá, domáca produkcia rastie. To znamená, že v podstate nie je zatiaľ dôvod na výraznejší rast ropy. Z intradenného pohľadu to vidíme tak, že v podstate vidíme stále postupne klesajúci trend, avšak vidíme to odmietnutie poklesu pod úrovne 90, to znamená, že skôr preferujeme to, že by sme mohli rásť niekde nad úroveň 92,
respektíve tak, že z intradenného pohľadu to vyzerá tak, že ak sa nedostaneme na druhý 92, tak preferujeme skôr nejaké obchodovanie v pásme 90 až 92, až prerazenie 92 by sme mohli vidieť, až po prerazení úrovne 92 by sme mohli vidieť nejaký serióznejší útok na úrovne 93, 94. Zatiaľ na to nevidíme dôvod a vidíme skôr opatrné obchodovanie v blízkosti posledného dna a pokusy o nejaký výraznejší rast sú zatiaľ skupované. Takže toľko to z našej strany, teraz vypne nahrávanie a pozrieme sa na vaše otázky.